Dobrý deň, vítajte v Banskej Bystrici v časti Nový svet, kde mám pre vás pripravenú fantastickú ponuku 5-izbového rodinného domu. Poďme sa na to pozrieť. Ak hľadáte rodinný dom s krásnou záhradou a za priateľnú cenu, tak ste ho práve našli. Volám sa Jakub Bognár a už teraz sa teším na stretnutie s vami. Broker Consulting. Financie, reality spolu.